Vypic a žic. Znáte co to? To je nová špivanka. Taká východňarská kolónia je kapela Mafia Corner. Nie kolónia, ale Mafia Corner. A je špivanka Vypic a žic. Ja už len žic, bo vypic už bolo dávno vypic. Keby tak pred 20 rokami takú špivanku poskladali, tá by bolo to originál. Ale i teraz nepláno, bo to tým, co pijú, tá najpijú. I žijú. Tá vypic a žic. Naj to tá špivanka vytrime, jak to tá naša latrina na Banžurisku. Braňo Mojsej.